Ako by to bolo, že by žena písárkou bola? A Mari, sa ty písať naučíš, čo? Cisár pán vraj sčitovanie chlapov nariadil. A za každý tucet chlapov súdok pálenky do dediny prinies. A že aj také sa chystá, že očkúvanie. Deti na koži poznačia, že by ich Lucifer neuchytil. Ale veď to nie je pokresťanský. 22. decembra podávame aj kapustnicu. Premietame aj vonku o 17.31. A v repríze 6. januára o 14.32. Tešíme sa na vás.